Takže čau ti, díšu, a v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 23 kontente lomeno líkoch. Dneska sa pozrieme na to, ako grindiť peky, ktoré sú v SBCčke v podstate zdarma. Ukážeme si ale viac metód. Niektoré, ktoré sú rýchlejšie, ale niečo budú stáť a niektoré, ktoré sú úplne že free. Um, a k tomu potom ešte si ukážeme na záver nejaké tie líky, ktoré vyšli tesne ešte. Napríklad včera nezenul som to vo videu. Čiže poďme rovno do toho. Je tu opäť nejaká tá metóda. Není to až bohužiaľ tak extrémne OP, ako bola tá minula s tými prémiovými balíčkami hráču Electrum, či čo to bolo. Ale máme tu samozrejme k dispozícii v keď sa na to pozrieme tak uh, už som to vtedy spomínal, keď to vyšlo, že podľa mňa to bude sa dať nejako grandiť a dá sa. Hovorím, je tu viacero možností s týmito pekmi, jo? Hovoríme o tavení trofejí upgrade a výroba trofeí upgrade, jo? V tomto tu máš balíček 11 zlatých hráčov, je to 10 non-rare hráčov a 1 rare hráč, čiže teoreticky môže ti v tom padnúť aj niečo super, jo? Je tam malá šanca, ale chápeš, ten jeden rare hráč môže byť nejaká 85 môže to byť teoreticky promokarta, rozumieš. Čiže preto tu je viacero metód, ktorými to môžeš robiť. Um, ono táto tu výroba trofeí upgrade sa viaže na uh, objektív, ten, ten, ten upgrade sa viaže na objektív, v ktorom potom máš následne uh, veľa super odmien, jo, máš tu double 83 plus pack, triple 83 plus, plus pack, nejaké tie ikony do, dokonca a nejaké tie proste dobré fodder a podobne, jo, čiže preto je tu viacero spôsobov, ako môžeš grandiť túto metódu. No a ukážeme si teda všetky z nich. Čiže v prvom rade, čo môžeš robiť, ak máš veľa času a chceš to pograndiť proste čo najlepšie, ako keby najefektívnejšie, tak úplne najlepšie, čo môžeš spraviť, tak je ísť do obchodu, otvárať bronze peky, jo, klasická bronze pek metóda. A vlastne, čo budeš chcieť robiť v bronze pek metóde, tak je to klasika, otváraš tieto tu peky za 750 coinov, yes, toto budeš robiť proste zdlhavo, možno aj nejakú polhodinku, hodinku, hodinku tomu venuješ, potom pôjdeš pokračovať ďalej, ukážeme si čo. Každopádne otvoríš bronze pack, pozrieš si cenu hráčov pre istotu, jo, vidíš, tento stojí 200 coinov, tento stojí 200 coinov, tento stojí 200 coinov a tento stojí, uh, možno by si ho predal za 200, ale asi si ho tu nechám. Toto môžeš prípadne kvixelovať všetko, čo nemá hodnotu, aby sa ti aspoň nejaké coiny vrácali. Um, niekedy ti padne nejaký bronza, ktorý samozrejme niečo stojí, Prospekt metóda v dlhodobom hľadisku je väčšinou profitovateľná lomeno, neprerobíš takmer nič. A potom, keď budeš mať dostatok bronz hráčov, ktorí nestoja nič, jo? Bronz hráči, ktorí nestoja nič, práve týchto štyroch som teraz poslal do klubu, ktorí nestoja nič, keď sa ti ich nahromadí dosť, tak potom pôjdeš do SBCčiek, nájdeš si pekne prémiový e, bronzový upgrade, ktorý tu je ešte na jeden týždeň. Toto je lepšie ako tie klasické upgrade, lebo sú tu štyria silver hráči. V obyčajnom sú tuším traja či dvaja iba. Čiže ideš sem, jo, dáš si sem, že bronzový hráč, mne práve padol tento, Je, yes, proste nahadžem tam niečo, nahadžem tam proste niečo, čo nemá žiadnu nejakú extra hodnotu, jo, dajme tomu, že už si ich otvoril napríklad pol hodinku, hodinku, máš tu už proste veľa, veľa hráčov, ktorých môžeš použiť, ktorí vieš, že nestoja nič, takže ich tam proste nahadžeme dáko, niečo z tohto tu povyberám aj ja, aby som vám to samozrejme názorne mohol prípadne ukázať. No a môžeme vidieť, máme to splnené a dostaneš tým pádom vlastne z štyroch strieborných hráčov, jo? Takže dajme tomu, že toto spravíš napríklad teraz nejak 5 krát, lebo si otvoril bronz peky proste veľakrát. Takže urobíš to nejak 5 krát, ideš do obchodu, otvoríš si svoj prémiový strieborný uh, upgrade, alebo jak sa to volá, kde to máme. Tuto, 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 tuto balíček z strieborných hráčov. Toto si otvoríš, samozrejme nemôžete v tom padnúť nič extra, ale padnú ti v tom vlastne 4 hráči, z toho dvaja vzácni, ale to nás nezaujíma. No a potom, keď ich otvoríš, napríklad 5 alebo dačo, tak vlastne už budeš mať hráčov aj na ten druhý segment. V tomto tu už sa môžeme ísť vrátiť rovno do tej SBC, ktorú chceme stavať, a to je táto tu. Čiže sem zase pohádžeš 11 bronzákov, ktorí nemajú žiadnu hodnotu. Yes. Tuto pohádžeš opäť 11 bronzákov, ktorí nemajú žiadnu hodnotu, ktorých si popekoval ešte v, z Bronzepack metódy, Keď tak sa vrátiš opäť na Bronzepack metódu, ak už nemáš v klube žiadnych, ktorých chceš využiť. Čiže zase tu pohážeš proste nejaké karty, ktoré vieš, že si si poslal do klubu, lebo nestoja nič. Čiže ich tam proste pohážeš, poplníš tento skvat. tu je proste iba minimálne bronzová požiadavka, takže nechcú od teba nič crazy. Doslova iba proste bronz nemusí to byť zácne ani nič. Dostaneš malý balíček vzácnych bronzových hráčov, okay. k tomu sa dostaneme potom. A tým pádom toto máme sem a potom ti vlastne zostane tento tu segment, kde potrebuješ iba strieborných hráčov. No a tu dáš teda tých, tých strieborných hráčov, ktorých si podostával práve z toho upgradeu. Takže zase pohádžeš to sem, všetko čo vieš, že nemá nejakú vysokú hodnotu tí hráči, ktorí ti napríklad popadali z toho prémiového stieborného upgradu, tak tam hodíš, ak teda nestávaš náhodou nejaké ligové SBC alebo dačo, tak tam proste hodíš všetkých, ktorí si popekoval, lebo sú aj tak untradeable, takže zbytočne by si s nimi niečo špekuloval, aj tak ich nepredáš. Takže náhade, to tu, boom, splníš to, dostaneš ďalší tradeable malý balíček bronzových zácných hráčov a dostaneš tento tu pek, kde máš teda 10 nových hráčov a jedného rare hráča. No, takže toto je prvá metóda, hej, toto je prvá metóda, po tom, čo vlastne spravíš, tak je, že pôjdeš otvoriť tento tu um, pack, tento tu pack, ktorý ti padol, si pôjdeš otvoriť. Čiže kde ho máme, kde ho máme, kde ho máme, kde ho máme, kde ho máme? tuto, balíček 11 zlatých hráčov. Čiže pôjdeš si otvoriť teraz tento pack v tejto metóde. Nepekneš nič, neuveriteľné, jasné, pohodička, dostaneš vlastne teda 11 hráčov. Jo? Ja si tu iba povymieniam nejaké tie duplikáty a podobne. No a vlastne, čo potom spravíš s týmto? tak ak máš nejaké duplikáty, tak môžeš to samozrejme popredávať. To nás nejako netrápi, jednoducho popredávaš, ak náhodou si nejaké duplikáty podostávala alebo dačo. Teraz aj dostoja non-rare hráči, lebo stále sú tam tie player piky dostupné. Um, čiže popredávaš vecičky, ktoré potrebuješ, pošleš do klubu vlastne všetko, tie untradable veci a potom teda pokračuješ v tejto metóde tým spôsobom, že ideš do tohto tu druhého upgradeu, do tohto tu výroba trofej upgrade a vlastne celý, všetko, čo ti vlastne teraz padlo, tak hodíš sem, lebo tu potrebuješ 10 non hráčov a jedného rare, rare hráča. Čiže ak ti náhodou padla nejaká 84, 85 a vyššie alebo nejaká špeciálna karta, tak jedného hráča si nechaj a toho, toho, toho super, ktorý ti padol a potom doplň to niekoho, niekým z klubu alebo kúp nejakého rare hráča za 700 coinov, jo? A proste ideš. Tým pádom dostaneš možno nejaký fodr, dostaneš nejaké, nejakých dobrých hráčov do klubu a k tomu budeš stále toto plniť za veľmi, veľmi lacnú cenu. Proste kúpiš jedného hráča maximálne. Alebo keď ti vo väčšine prípadov nepadne nič, tak tu proste hodíš všetko, čo ti padlo. Urobíš to následovne, ideš sem, dáš si zlatú, uh, nejnoviejší, untradable a bum. Tu máš vlastne celý môj pack, ktorý mi práve padol. Yes? Není tu ale inak ten špeciálny, lebo on sa ráta ako špeciálny, to je tento tu. Čiže toto tam proste hodíš a ideš a, ideš a funguješ a máš to splnené a tým pádom progresuješ aj v tých objectives a takto vlastne ideš. Toto je ten taký najdlhší grind, ale zároveň najefektívnejší grind, ak chceš byť fakt efektívny, plniť aj tento upgrade, aj tie objectives a všetko toto, a ideš bomby proste, hej? Potom druhá metóda, ktorú môžeš robiť, tak je, že, čo vlastne spravíš, tak je, že otvoríš teda hen ten pek, ktorý, tam máš tie bronzové peky, jo? K tomu sa dostaneme. Poďme proste sem, poďme sem. Toto je druhá metóda, ktorú vlastne môžeš využívať na to, aby si otváral tieto peky 7 krát denne úplne zadarmo. Kompletne zadarmo. Tieto peky vlastne budeš môcť robiť zadarmo. Jedine, kedy to nevíde zadarmo, tak je prvýkrát. Prvýkrát musíš buď nakúpiť hráčov, dať tam z klubu hráčov, prípadne otvor pár bronz pekov, urob to, čo sme urobili a vlastne skompletizujú to prvýkrát, okay? Ja už to mám skompletizované, otvoril som svoj pek s 11 zlatými hráčmi, o, mám tam ešte dva palíky s bronzovými hráčmi a teraz, tá druhá metóda je taká, že vlastne keď si lenivý a proste len chceš vyskúšať 7 krát otvoriť, či ti niečo nepadne náhodou, hej? Tak potom tá druhá metóda funguje vlastne takto, že ideš do strieborného skladu, sem, keďže je to minimálne strieborná, nahážeš všetkých týchto hráčov, ktorí ti vlastne práve popadali, jo? Takže všetkých 11 hráčov, ktorí ti popadali, ak ti teda nepadla nejaká bomba, ak ti nejaký jeden superhráč padol, samozrejme si ho nechaj a doplň tam jedného hráča z klubu alebo kúp, jo? Skompletizuješ to, Bum, hotovo. A teraz vlastne, čo sa stane, tak zostanú nám tieto tu malé balíčky bronzových zácnych hráčov. No a čo vlastne spravíme s nimi, tak je, že ty vlastne vždycky dostaneš 12 bronzových hráčov, jo, naspäť. Vždycky dostaneš 12 bronzových hráčov naspäť, čiže čo vlastne spravíme teraz, tak je, že si ich otvoríme. Pozrieme sa pre istotu, či náhodou niekto z nich nestojí veľa kojnov. Vyzerá, že tuto nikto drahý není, možno ich predáš za 200 kojnov, ak veľmi chceš, tak ako môžeš ich tam skúsiť za 200 kojnov. Tento, že dk, Let's go, kamo, konečne dobrý pack pool. Normálne, že dick. Pozri sa na to, koľko stojí tento dick. Normálne, keby chcem, môžem ho tam skúsiť za nejakých 400 coinov. Možno sa predal, lebo bolo ich tam málo za lacnú e, cenu. Um, jo, takže... Predal som jedného hráča, ktorý sa možno predá za nejakú solidnú cenu, zvyšok nemá nejakú veľkú hodnotu, čiže poslal som si do klubu 5 bronzových hráčov. Otvorím teraz ten druhý, ktorý som akože dostal ešte z toho prvého runu, proste z toho prvý krát, keď som to robil. Otvorím ten, ten ďalší, pozriem pre istotu opäť, či niečo niekto nestojí, ak sa nedá predať ani za nejakých 250-300 kojnov, tak posielam do klubu, lebo to nemá zmysel nejako riešiť. Tohto keby veľmi chcem, tak asi viem predať za 300 kojnov. Mm, asi, asi by som mohol Ale možno by si ho musel párkrát relistnúť Takže to sa mi nechce Tento má iba blbý price range Takže tohto nepredaš Čiže pošlem všetkých do klubu Tým pádom poslal som do klubu 11 bronzových hráčov Jedného som predal za nejakých možno 400 kojnov Dajme tomu ak sa predá A teraz tých 11 bronzových hráčov Ktorí ti doslova teraz padli Alebo 12 dokonca Tak šupneš sem proste Ideš sem Dáš to sem, nahadžeš to sem do toho bronzového segmentu, jo, keď si lenivý, keď sa ti nechce robiť bronzpek metoda a tak ďalej, a chceš len vyslovene vyskúšať, či ti náhodou niečo nepadne, nechceš graniť tie druhé peky, tak proste ideš sem, nahadžeš doslova všetko, čo ti padlo sem a bum. Jo, a máš to splnené znovu a dostal si ďalší ten pack a dostal si zase dva tie bronzové balíky. Čiže takto vlastne sa to dá robiť úplne zdarma 7 krát denne, že vlastne zase otvorím tie dva bronzové packy, ak by náhodou niečo z toho stálo, tak to predám, ak nie, tak si to nechám. Ak by mi napríklad padlo viacero hodnotných hráčov, tak ich predám, budem mať napríklad, dajme tomu z 12 už iba 10 hráčov, jedného dokúpim za 200 kojnov doslova, alebo aj 150 nabide, splním ten prvý segment, potom otvorím ten lepší pek, ten dobrý pek, ktorý chceme, tento tu balíček s e, e, 11 zlatých hráčmi, otvorím tento, ak mi niečo padne, tak si nechám toho superhráča v klube a doplním to jedným z klubu alebo kúpim takého lacného. Ak nie, ak mi nepadne nič extra, napríklad 82, ak chceš, tak si môžeš nechať, ak nie, tak potom zase všetko z tohto dáš najnoviejší a šupneš to do toho silver segmentu. A boom, funguješ, ideš ďalej. Jo? Čiže v tomto spočíva vlastne tie také dve hlavné metódy, jo, tie dve hlavné metódy, čiže ak si niekto, kto chce grindiť, kto má čas a chceš grindiť aj, ten, aj tú druhú sekciu, Um, tie objectives a tak ďalej, tak môžeš to ísť robiť tým zdlhavým grindom pomocou bronze pack metódy, tých bronze upgradeov a podobne. Ak si niekto, kto proste len nemá moc veľa času, je trošku lenivý, ale chce si proste otvoriť tie peky, že ako aspoň to nejako využiť, keďže sa to tu refreshuje každý deň 7 krát, tak môžeš proste vyskúšať túto metódu, ktorá doslova ťa vyjde iba pár kojnou ten prvý krát, keď to budeš robiť, alebo to urobíš pomocou bronze pack metódy a teda a potom vlastne už ideš doslova do nekonečná zadarmo. Jo? Urobíš to 7 krát, to čo ti padlo naposledy, tak si necháš na zajtra, keď sa to refreshne, zase to tam dáš a proste ideš a ideš a ideš a raz ti proste padne niečo, jo? padne ti minimálne nejaká 8-4, takže minimálne nejaký fodr z toho získaš, v bronzpekoch ti možno padne niekto, kto stojí 1000 coinov, takže pár coinov zarobíš, čiže je to doslova také, že ako proste pár minút to pograndíš 7 krát denne a možno ti niečo padne a keď nie, tak nič. Tak proste si o nič neprišiel. Jo? Ale potom zase nevýhoda je to, že túto nebudeš robiť tento upgrade vôbec. Tento už budeš môcť robiť iba manuálne, ak budeš chcieť z nejakých duplikátov a teda proste keď sa ti bude chcieť, tak to môžeš potom porobiť osobitne. Jo? Tento upgrade nepokrandíš týmto grindom. Jo? Takže asi tak nejak, takže asi tak nejak, jo, toto je, toto tá ďalšia možnosť a potom samozrejme ešte ďalšia možnosť um, je vlastne to, že čo môžeš spraviť, tak je ešte si to trošku uľahčiť ten dlhý grind a to je, že keď už robíš prvýkrát ten pack, tak potom budeš robiť vlastne bronze pack metódu, budeš to hádzať do tých prémiových bronzových upgradeov a tých bronzových hráčov vlastne doplníš už čisto iba z týchto malých balíčkov bronzových zácných hráčov. Takže ti to trošku uľahčí ten, ten dlhý grind, lebo jediné, čo budeš potrebovať spraviť, tak je vlastne splniť to, otvoriť ten pack, ten pack gold hodiť sem, bronzových hráčov, čo ti padli tí 12, tak 11 z nich hodiť sem a potom vlastne, čo ti už bude stačiť iba urobiť pri ďalších opakovaniach, tak je vlastne získať 11 treborných hráčov a tých získaš odoslaním, Odoslaním 33 bronzových hráčov. Jo? Takže dajme tomu, že ti padol ešte padlo ti 12 bronzových 12 hráčov, 11 si, si ich samitov nestoja nič, tak toho jedného ešte dáš sem a tým pádom ešte budeš môcť, musieť získať 32 hráčov z bronze pack metódy, ktorí nestoja nič. Takže potom, keď budeš mať zase 32 alebo 33 bronzových hráčov naviac, zase z bronze pack metódy, tak vlastne spravíš toto trikrát, dostaneš 12 strieborných hráčov a tým pádom môžeš ísť znovu urobiť celý tento grind. Znovu urobíš toto, toto, zase to dáš sem, potom čo sa stane, tak zase um, zostanú ti bronzoví hráči, dáš ich sem a potom zase bronze pack metóda, prémiový bronzový upgrade, silver team a bum. Jo. Takže potom už to nebude až tak zdlhavé, tá, tá dlhodobá metóda, lebo už budeš potrebovať proste iba tento segment, ako keby vždycky robiť, ale stále budeš musieť ísť otvárať bronzpeky, minimálne nejakých, čo to bude, 10 bronzpekov, minimálne budeš musieť otvoriť, keď v každom bronzpeku máš 63, 4, 5 hráčov a, a, tak. A tak. Čiže toto sú také tie naj, najviac ako keby um, najznámejšie metódy, alebo ako to povedať, proste najviac um, rozdielne metódy, najviac potrebné metódy, ktoré potrebuješ vedieť. Dá sa to ešte možno nejako kombinovať pomocou pikov a to, čo je k dispozícii v, v SBCčke aktuálne, ale myslím si, že toto sú také tie najhlavnejšie grindy, ktoré ľudia budú využívať. Jo? Proste buď ten dlhodobý, keď chceš robiť aj tie objectives, alebo potom iba ten taký krátkodobý úplne, keď proste nemáš veľa času a chceš to skúsiť tak, či tak tých 7 krát urobiť to, či ti náhodou niečo nepadne. Takže to bude všetko na dnes, um, napíš mi do či ktorú metódu z tohto využívaš, prípadne či ti niečo zaujímavé padlo, určite sem šupni like, daj sem odber zapnísku, ja sa kontentu, vidíme sa pravdepodobne dneska o 19, ja sa s vami ľúčim a čaves ľudia.